Cesta na hrad Ľubovne je konečne hodná lokality, po ktorej len v letnej sezóne prejde okolo 200 tisíc hradných turistov, nehovoriac o miestnych. Tí roky volali po oprave na Zámockej ulici, tá sa ale kvôli komplexnej obnove oddieľovala. 11 rokov neopravovaná cesta na hrad dostala konečne nový šat. Mesto Stará Ľubovňa malo v pláne dlhodobo už rekonštruovať aj chodníky, dokonca sme to mali aj vysúťažené. Asi 2016 bol prvý súťažný návrh, ktorý bol uzavretý, ale rekonštrukčné práce sa neuskutočnili, keďže sme čakali ešte na výmenu stĺpov verejného osvetlenia. Do investície sa kraj pustil v auguste tohto roku a práce sa stihli ešte do zimy. Pôvodne plánovaný náklad sa ale navýšil. Myslím, že tá rekordne rýchla doba, keď sa stavba zrealizovala v týchto jesenných dňoch, nasvedčuje tomu, že stavebné práce išli hladko. Vymenila sa nielen vrchná pokrývka cesty, ale aj podložie. Takže kvalita cesty nasvedčuje tomu, že by mala vydržať naozaj dostatočne viac rokov teda. Takmer 360 tisíc eur a kilometr a pol cesty hovorí o tom, že cesta bude mať požadovanú kvalitu. Tento projekt si vyžiadal trošku väčší zásah v konečnom dôsledku tým, že bolo potrebné podvíhať vyše 50 uličných pustí, šacht. Bolo potrebné vyrovnať podložie, pod touto cestou boli lokálne výmeny podložia, urobili sa drenážne opatrenia, aby už v budúcnosti táto voda nerobila nejaké škody na tejto ceste, takže to bol nejaký taký celkový záber na tejto ceste, čiže lokálne opravy podložia, výmena ložných vrstiev a nakoniec tá finálna vrstva, obrusná vrstva aj s vodorovným dopravným značením. A úpravám lokality nie je koniec, v jari sa odstránia staré stĺpy verejného osvetlenia, elektrické vedenie bude podzemné a na obnovu čakajú aj chodníky. VPS-ka už kúpila pekné antracitové, moderné verejné osvetlenie, ktoré bude osvetľovať novú cestu. A veľmi dôležité je takisto, aby sme zrekonštruovali chodník, čo je v návrhu rozvojového programu mesta na rok 2021, kde rozmýšľame možno s takou dvojfázovou, ešte budeme to samozrejme konzultovať aj s projektantom, kde pôjde zrejme o asfaltový chodník, ale v tej časti, teda bližšie ku hrade, už chceme dať peknú, možno takú historickú zámkovú dlažbu.